Ahojte, vítajte v mojom ďalšom videu. Dnes to urobíme trošku špeciálnejšie. Minulý týždeň som dal story, kto by mal záujem o premenu zadarmo. Ozval sa mi jeden mladý chalan, ktorý má 14 rokov a urobíme to tak zaujímavo, že mu zalepím oči a uvidíme, ako zareaguje na jeho premenu. Poďte sa so mnou pozrieť, ako to bude vyzerať. Máme tu modela Koliu, ktorý prijal výzvu na premenu. Aby to bolo zaujímavejšie, zakryjeme mu oči a uvidíme, čo povie na výsledok. Vymysleli sme pásku okolo krku, mu dáme na oči. Pripevníme lepiacou páskou. Ale dôveruješ mi, že? Hej. Počul si, že som dobrý. Teraz do školy nechodí. Keby to aj zle, tak je to jedno, ne? No, vlasy dorastú. Počkaj, keby to je do hola, tak čo by si povedal? Odporúčil by si ma ešte niekomu, či vôbec už? Svojmu otcovi. Ja, on je holohlavý? Hej. Keby náhodou to spadne, tak rýchlo zavri oči, hej? Dobre. A ešte to pripevním, počkaj, priesť to. Koľko ukazujem prstov? Nevidím. Dobre. Ideme si rozdeliť vlasy. To je taký základ pred strihaním, rozdelenie vlasy na sekcie, aby sme si každú sekciu ostrihali zvlášť, aby jednotlivé časti zapadali do seba. Ešte teraz stále neviem, čo idem strihať, takže ja začnem ako strihať a počas toho strihania uvidím, že čo sa mi kde hodí, kde vlastne nechám dlhšie, kde vlastne nechám kratšie. Takže vlastne bude to skôr také umelecké dielo, že neviem dopredu ten cieľ, ale budem sa snažiť popri strihaní budovať ten účes. Máme rozdelené vlasy na 4 sekcie, vrchná časť, zadná časť, pravá, ľavá strana. Budeme postupovať pekne postupne, najskôr si skrátime boky, potom zadok a na konci vrch. Jednu stranu máme ostrihanú, prekontrolujeme, či to je rovné. Takže máme ostrihanú zadnú časť, boky, ako som spomínal na začiatku. Teraz ideme nakoniec prepojiť vrch s týmto celým základom. Tak ideme na to. Zle, ešte raz. Tak ideme na to. Teraz prepájam vrch s bokom. Ešte dám jednu pesničku, podrž mi to prosím ťa. A to tebe úplne drvé? Vypadni, čo si, tam dívaj sa, čo si urobil. Ale toto úplne bude ako. Ale však to opravíš. Teraz budem odlepiť oči, lebo potrebujem si dorobiť túto okolo spánkov. Tak som ho otočil, aby ho nevidel. Ale však ty môžeš mať. Nikde sa nedívaj, hej, radšej. Len tam ty radšej máte stoj, lebo tam je zrkadlo. Nevidíš sa nikde, hej. Máme to hotové, už nám iba ostáva dať mu dole pásku z očí. Ak môžete vidieť, on mal strašne vysoké čelo, tak som sa snažil zanechať vlasy na čele, aby mu ho zakrylo. Takisto mal semka vír, tak som neurobil tie vlasy krátke, lebo by tam mohlo robiť veľké diery, tak som tu nehal väčšiu dĺžku, aby tá váha proste spôsobila to, že odstráni ten vír. Urobili sme do toho tapering, čisté kontúry, prechodík, kontúra. Si pripravený? Povedz niečo. Haló? Áno. Čo povieš? Pekne. Ľúbi sa mi. Hej? Na dočakávanie alebo úplne zle? Úplne v pohode.
Strih máme hotový. Ako by si ohodnotil túto premenu? Ja som úplne spokojný so strihom, sa mi páči. Čakal si, že to bude kratšie, alebo... Akurát tak som nečakal. Dobre, tak ak sa vám video páčilo, zanechajte odber, like a pre viac takýchto videí ma to bude iba posúvať, to, že mi takto pomôžete. Čaute.